Kabalistické jedlo. After the po lekcii we have máme a meal. Jedlo. This is like je to the next ako thing. Ďalšia we have vec, a máme teda spoločné jedlo. In short krátkosti, what should čo vlastne môžeme očakávať meal, od tohto going to a Swedish buffet, jedla? Ideme do švedského bufet, chit-chatting, rozprávame, zakúrime si. Čo môžeme očakávať? Neviem, no. Je to veľmi dôležitá časť kongresu, alebo je to prestávka? Mimochodom musím povedať, že keď idete s priateľmi, všetko chutí oveľa lepšie. Jedlo, cigarety, všetko, čo robíte, je to lepšie. Ale nie jedzte cigarety naozaj. Čo môžeme očakávať od jedla? Opäť. We didn't invent my sme to nevymysleli. It's a je to tradícia, ktorá je vlastne odovzdávaná kabalistami už od čias Zoharu. Môžeme to tam vidieť každých pár paragrafov. Rabbi Chia a priatelia sedli si a jedli spoločne. Čo to znamená? Čo to je jedlo? Je to projekcia našho sveta, našej túžby sa spojiť svetlo, naplňa nádoby. V našom svete je to vlastne manifestované alebo zastúpené jedlom, kedy vlastne ľudia sedia, priatelia za spoločným jedlom a si ho užívajú. Jedlo je samozrejme úžasné, ale je to iba postranné vo vzťahu k vnútornému neuveriteľnému pocitu, ktorý máme a v dôsledku toho, že robíme tieto jednoduché veci, ale robíme ich spolu ako všetci ostatní kabalisti podľa tradícií, ktoré vlastne boli odovzdávané po celé generácie. Osobitná vec, ktorá sa týka jedla, a aj samotný Rav Lightman nám o tom hovorí, my všetci robíme, vynakladáme túto snahu toho, aby sme sa povznesli nad tento náš svet. Počas jedla vlastne náš svet je reprezentovaný práve jedlom. Ja, keď som hladný, idem sa nájsť. Mama Liga Čoba v Rumunsku a podobne. Ale účel našho kabalistického cesty je v tom, že sa snažíme vystúpiť nad tento svet a cítiť dôležitosť duchovnosti. A týmto spôsobom, počas jedla, samozrejme sa do toho ponoríme, sa snažíme cítiť priateľov a byť nimi naplnení, byť i naplnených túžbami, ich láskou k ním. Chceme byť nad, napríklad niekoľko centimetrov nad tým všetkým. Ja chcem cítiť priateľov. Práve preto prichádzam na kongres. A táto interná práca je úžasná. Budeme cítiť počas celého tohto kongresu, že začíname vytvárať nejaký ďalší bod v nás. Vieme ho doteraz, že je teda nový bod v nás a tento bod v srdci sa snaží spojiť s priateľmi. Snaží sa robiť naozaj túto prácu, aby chápal, čo sa deje so mnou, ako môžem ja byť viacej naklonený, mať väčšiu tendenciu vo vzťahu k priateľom, ako im môžem lepšie pomôcť. Budem čítať pocity a rozlíšenia, ale nebudem viac sľubovať, len skrátka toto jedlo.